Mongolsko je nezabudnutelná krajina. Jej šíre stepy a panenská príroda zanechávajú v cestovateľoch silný pocit voľnosti a slobody. Je to krajina kočovných pastierov, divých stád koní, vlčích svoriek a nedotknutých častí zeme. Cieľom našej rybárskej expedície je rieka so starobilým názvom Ur. V jej severnom povodí pri hranici s Ruskom sa nachádza malá dedina Cagánúr. Práve pri nej stojí náš základný tábor. Dostať sa k nej však nie je vôbec jednoduché. Vodu splavujeme raftom a hľadáme pritom vhodné miesta na rybolov. Základný zrubový tábor je vybudovaný priamo na brehu rieky. Nachádzame tu výborné útočisko pre lov tajmena, sibírskej hlavátky. Je jeseň na prelome septembra a októbra. Ryby sú v tomto ročnom období veľmi aktívne. V zimných mesiacoch tu teplota klesá často až do -50 stupňov Celzia. Na jeseň denná teplota dosahuje veľmi príjemných 15 stupňov, iba cez noc klesá na -10. V tejto oblasti je veľmi nízka vlhkosť vzduchu, preto aj pocit chladu vnímame príjemnejšie ako v našej zemepisnej šírke. Snažíme sa odhadnúť priemernú hĺbku v jamách, možno 3 až 4 metre. Potopené stromy či korene nám robia starosti. Tieto miesta totiž využívajú ryby na oslobodenie sa od nástrahy pri rybárskom zdolávaní. Miestni rybári burunduka používajú ako prirodzenú nástrahu na veľké tajmeny. Náš rybolov tak začal lovom veveríc. Dúfame, že prúdenie vody a pereje otupia jeho ostražitosť a tajmen nás hneď nespozoruje. Musíme vedieť správne čítať vodu, aby sme boli úspešní. Tajmen je predátor, ktorý opatrne zoberie nástrahu a pomaly s ňou pláva do bezpečia. Razantným zásekom, bezprostredne po kontakte s nástrahou, si môže byť rybár istý, že o nastraženú rybu vždy príde. Dve jamy za sebou. No, je tam taká prečina medzi tým, alebo v tej druhej, v tej pieskovej. Prvá je kamenná, v tej pieskovej bol. Čiže sú zase, sú na konci kvázi. Nekúšal. Ja som mal taký na chvostík, na myšku. Ťup, jeden. Po prvých neúspešných hodoch udicov sa nechávame raftom splavovať na iné lovné miesto. Radíme sa s Pepom, kde by sa ryba mohla zdržiavať a ako ju chytiť. Pepo je zvedavý, či sme mali aspoň záber a vysvetľuje nám, ako tajmen zaberá na nástrahu a ako ju loví. Tajmen. Krásna ryba s nádychom do škoricovo-červenej farby vzbudzuje rešpekt a zodpovednosť. Treba s ňou zaobchádzať šetrne. Dorastá do maximálnej dĺžky 160 cm a dosahuje hmotnosť 30 až 60 kg. Telo ryby je podlhovasté, pretiahnutá hlava má priestrannú tlamu. Tmavé bodky má iba na hlave a pozdĺž tela na bokoch. Po vyslobodení a odfotografovaní rybu vraciame späť do rieky, tak ako aj každého ďalšieho tajmena. Nervozita opúšťa Pepa až vo chvíli, keď vidí, ako sa nezranený tajmen stratil vo vode. Úcta Mongolov k tejto rybe je pozoruhodná.
Ku konca dňa už vyhľadávame len extrémne ťažké miesta na prípadné zdolanie ryby. No túžba po nej je taká silná, že to skúšame znovu a znovu, všade, kde sa len dá. Vlčie svorky tu útočia dosť často. Ohrozené sú najmä ovce. Za jednu sezónu z jedného stáda usmrtia aj 20-30 oviec. Ako hovorí Pepo, život jesť, tak. Jurta pastiera je veľmi skromne zariadená. Obsahuje len to najdôležitejšie, ale vplyv západnej civilizácie preniká aj sem. Po desiatkách hodov a nekonečnej trpezlivosti sa usmialo na Martina šťastie. Konečne úspešne zdolal ďalšieho svojho tajmena. Okolo obeda ryba prejavila záujem o čerstvého lipníka. Po zaujímavom boji prišla vytúžená odmena v podobe 95 cm ryby. 95. Odháknutá a zmeraná je po krátkej chvíli opatrne pustená na slobodu. Späť do rieky. Kryštálovo čistá rieka Ur preteká v tejto oblasti pahorkatinou. Oproti šírim stepiam ide o malú časť územia Mongolska s výnimočne zvlneným reliéfom. Ráno sme svedkami rituálu privolávania vlkov. Pastieri takto zisťujú, či sa v okolí nepotuluje vlčia svorka. Mongolská príroda bola veľmi zhovievavá a poskytla nám skoro 3 týždne pravého prírodného spôsobu života. Poď, Maťo. Počkaj. Poď. Ešte raz sa lúčime s našimi priateľmi, ktorých možno niekedy opäť uvidíme pri inej rybárskej expedícii.